Polícia v súvislosti so silvestrovskou streľbou v Seredi obvinila 30-ročného muža z prečinu výtržníctva. Obvinenému strelcovi teraz hrozí trest odňatia slobody na 6 mesiacov až 3 roky. Muž je obvinený z toho, že počas silvestrovských oslav v Seredi na Vinárskej ulici, kde sa konal oficiálne ohlásený kultúrno-spoločenský program, priniesol expanzný samopal vzor 58 a pištol Glock. Najprv zo samopalu vystrelil dva zásobníky do vzduchu a potom vytiahol spoza pása pištoľ a aj z tej vystrelil do vzduchu. Po streľbe odišiel do bytového domu, kde odložil zbrane a vrátil sa späť na verejné oslavy vítania Nového roka. Obvinený na mieste vystrieľal minimálne 49 nábojov zo samopalu a dva z pištole. Do tohto samopalu, ktorý je možné zakúpiť, sa nedá vložiť ostré strelivo, ale len slepé náboje. Je však schopný strieľať dávkami. Svojím konaním spôsobil obvinený verejné pohoršenie a obavy prítomných ľudí, ktoré viedli k viacerým telefonátom na tiesňovú linku polície. Za výtržnosť závažnejším spôsobom konania hrozí obvinenému odňatie slobody na 6 mesiacov až 3 roky.